Toto je miliónta kniha, ktorá bola objednaná na www.martinus.sk. Tu býva zákaznička, ktorá si ju kúpila a práve teraz ju ideme spolu s autorkou rozdať. Dobrý deň. Dobrý deň, pani Leginská. Michal Meško, Martinus.sk. My sme tu s tou zásilkou pre vás. Môžeme ísť hore? Dobre, v poriadku, počkáme vás. Čakáme. Dobrý deň. Dobrý. Takže, gratulujem, objednali ste si miliónku knihu u nás na Martinus.sk. My sa nám rádi teda odovzdalo túto zásilku. Zároveň ešte chýba tam jedna knižka, ktorú ste si objednali, ktorú vám osobne odovzdá autorka. Dobrý deň. Tak ja som vám prišla teda darovať tú vašu, nie darovať, akože odovzdať, lebo vy ste si ju kúpili. Ty si bola taká schovaná. No, ja som bola schovaná. A ja mám teda, chcete, tak ja mám aj podpíšť. No, určite, že áno. Výborne. Dobre. A ďakujem za to, že ste si ju objednali. Kulehy na mňa robíte. Som dobre, na knihy robíme, že čo ma čaká. Ani to nehryzuje. Či idem na dovolenke. Páči sa. Ďakujem sa. Bude páčiť. Prvá bola dobrá. Perita vám tam doplnila aj ďalšie. Ja som vám tu dala z vášho vydavateľstva ešte knižky, aby ste teda mohli vyčiť. Super, tak sa teším. Ďakujem pekne. Gratulujem veľmi srdečne. Ďakujem. Od istého času sú knižky môj život. Ja som ich vždy čítala, vždy som ich milovala, ale asi zhruba 3 roky sa nimi už aj živím. A vlastne celý ten môj svet sú knižky. Keď som začala spolupracovať s Martinusom, tak som ešte nevedela, že to bude veľmi, veľmi príjemná spolupráca a že ma bude na martinuse.sk fascinovať toľko vecí. Napríklad to, že tie knižky, ktoré predávajú, sú vlastne vo vesmíre, sú úplne všade okolo nás, my sme tu na Zemi. My si môžeme len kliknúť na počítači, ktorú tú knižku chceme a tá sa potom k nám nejakým spôsobom reálne dostane. Nevždy vám ju donesie autor, ako ste to videli pri tej miliontej knižke, ale vždy z nej máte dobrý pocit a vždy ju máte v rukách. Ja musím povedať, že Martinus je úžasný aj tým, že tak ako má tie svoje knižky vo vesmíre, tak v tom vesmíre sú aj autori, ktorých reálne nepoznáme, Matkin alebo Dominik Dan, ale práve cez ten Martinus sa nájde komunikácia alebo komunikačná cestička, kde sa teraz s tými autormi môžeme porozprávať. Už niekoľko krát to Martinus nám všetkým ponúkol. No a ja myslím, že v tejto chvíli by sme si mohli povedať, že ten vesmír vlastne patrí sem na Zem a dokážem vám to tak, že sa s vami nebudem rozprávať už cez túto kameru, ale prídem k vám a môžeme si to všetko povedať ešte raz tvárou v tvár.